Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal farizejom: Bol istý bohatý človek. Obliekal sa do purpuru a kmentu a deň čo deň prepichovo hodoval. Pri jeho bráne líhal akýsi žobrák menom Lazár, plný vredov. Túžil nasýtiť sa z toho, čo padlo z boháčovho stola, a len psi prichádzali a lízali mu vredy. Keď žobrak umrel, anjeli ho zaniesli do Abrahámovho lona. Zomrel aj boháč a pochovali ho. A keď v pekle v mukách pozdvihol oči, zďaleka videl Abraháma a Lazára v jeho lone. I zvolal: Otec Abrahám, zľutuj sa nado mnou a pošli Lazára, nech si namočí aspoň koniec prsta vo vode a zvlaží mi jazyk, lebo sa hrozne trápim v tomto plameni. No Abrahám povedal: Synu, spomeň si, že si dostal všetko dobré za svojho života a Lazár zasa iba zlé. Teraz sa on tu teší a ty sa trápiš. A okrem toho je medzi nami a vami veľká priepasť. Takže nič, čo akoby chcel, nemôže prejsť odtiaľto k vám, ani odtiaľ preskočiť k nám. Tu povedal: Prosím ťa, Oče, pošli ho do domu môjho otca. Mám totiž 5 bratov, nech ich zaprísaha, aby sa nedostali aj oni na toto miesto múk. Abrahám mu odpovedal: Majú Mojžiša a prorokov, nech ich počúvajú. Ale on vravel: Nie, otec Abrahám, ak príde k nim niekto z mŕtvych, budú robiť pokánie. Odpovedal mu: Ak nepočúvajú Mojžiša a prorokov, neuveria, ani keby niekto z mŕtvych vstal. Počuli sme slovo Pánovo.